Dámy a páni, začína sa zábavný rodinný program Křupavý kuřecí řízek a dušenou rýží. Ideme si vyrobiť taký improvizovaný sťahovák. Videl som to na YouTube, že to funguje. Takže som zvedavý. No nevím. Uvidíme. Možno, že. A takto by si to mal stiahnuť cez stred. Čo keď pôjde tak... Wow. No nič, tak uvidíme. Možno stiahne, možno nie. To čo typek sťahoval? Skúsime ešte menšiu. Tu mám alternatívu k tomu. Skúsime to bez toho. Takto naverím Boha. Tak nekúpiš porádne náradí, tak to je prdeli. Potom jednu robotu robíš 2 dní. Jak si prsty dodrbem, budem mať. No, ešte, že mám takého dobrého kamaráta, ktorý má takéto všelijaké súpravy náradia a vieme takéto niečo stiahnuť za pomoci prípravku. Lebo ako si videl, tak mi to hovno pomohlo hento. Ide? Či? Ide. Márna šedivá. To bol boj. Špina. Špina špinavá. Ten šrob musí ísť úplne von, tento spodný. Aha, to nevedeli hneď povedať. V rádiu. Vybavené. A tu je krížový šrob, ktorý úplne exkluzívne ladne vyšrobuješ. Šrobovakom, ktorý som nemal. Tu, tak to je krížak. Tu. No, Jeffersone, pozri sa čo na toto. Došla mi spínačka, len proste asi, že vložím takto. Dobre, troška som s tým pomykal a sadlo si to. Šrobík. Ešte nižšie. Zabezpečovačka, čili ide toto. Že len to takto doťahne a vybavené. OK, bratranec. Teraz to nejak tak odocha drbnúť, aby to bolo rovno. No čo, ideš striežka? Odistíme. S touto posratou strechou, čo zažívam, to není možné. Neverím. Chlapci a dievčatá. A hore nepúde, lebo to relátko je zlé. Dobre. Funguje. Ale musí dojsť relé. Ale za mňa mám taký pocit, že to relé som dodrbal ja, takže celý problém tej strechy, že nefungovala, bola v spínačke. Medzičasom už som vymenil aj relé, takže relátko už je nahodené. Už len vyskúšať strechu, či sťahuje. Ale ja viem, že sťahuje, len to nemám natočené. Pozeraj sa na to, naštartujem. Prestaň, vypneš. Udistíš granáty. Podvihneš a dávaj. To je čo? Amerika. A ideš, mordo. Au. Leto, pláž, všetko, voda. A
Začína pršať. Treba to zaťahnuť, Friško, dávaj. Prší. Trvať to trvá, to sťahovanie. Aj vyťahovanie, nie, že nie. Ale jak to ide, hej, Amerika. Hotovo. A už len zapichneš, zacvakneš. Hotovo. Dovidenia. Dobre, nie? No poď sa so mnou pozrieť, jak to tu vyzerá zo spodu. No náprava. Troška čapatej. Budú asi bubny v prdeli. Dobre. Tu bude palivový filter, mám taký pocit. V živote nemenený. Výfuk vyzerá, že v pohode. Tlmič. Celkom fajn, struna je asi nová. Nová polos. To nie je také čierne, ale ukáž. Tyčky nebúchajú, dobré. PHP-sko blbosti. A každopádne je to pekná olejnička. Tu na zriadenie asi volá, kedy unikal olej alebo dakde. Aspoň to nezhrdzávalo, hej. Ale to vyzerá, že to je po celom. Čo to je? To je tiež asi nejaký voskový nátier alebo dačo. Za konzervování, druhá strana. No tu už tlmič robený nebol. Tyčka nebúcha. Spredu. Ty kokso, tá Vaňa dostávala riadne šupy. No jo. Štarter tež nevyzerá najlepší. Ale dobre. Ďalej. No, tu pozerá, že cez Vaňu to kápe. Takže bolo aj silikónované. Aha. A sme doma. Tuto z prevodovky asi chrčí olej. Ježiši Mária. A posledný touch-up. Vybavené. Dnes to bolo len tak, na parádu. A hneď ako som toto dorobil, tak som išiel prihlasovať auto, keďže nemáme špezetky. Čož, o tom bude ďalšie video, ako prihlásiť dovezené auto u nás. Ježišmarie, ja som sa nerozlúčil, tak serus.